Kedy podľa vás začína predaj nehnuteľnosti? Väčšina ľudí odpovedá určením ceny. A je to úplne prirodzené. Ja som si pri predajoch nehnuteľností postupne uvedomil jednu dôležitú vec. Cena nie je začiatok, je dôsledok. Predstavte si dvoch ľudí. Obaja predávajú veľmi podobný byt a obaja ho ponúkajú za rovnakú cenu. Napriek tomu, jeden predá v priebehu niekoľkých týždňov, zatiaľ čo druhý čaká niekoľko mesiacov. A nie preto, že by mali inú cenu, ale preto, že celý predaj nastavili úplne inak. O výsledku totiž nerozhoduje iba cena. Rozhoduje aj to, ako nehnuteľnosť pripravíte, ako ju predstavíte svetu a aký prvý dojem vyvolá. Práve začiatok predaja je totiž obdobie, ktoré sa už nikdy nebude opakovať. A práve tu často vznikajú tie najdrahšie chyby. Nie počas vyjednávania, ale ešte predtým, ako sa vôbec objaví prvý záujemca. Rozhodnutia, ktoré urobíte na začiatku predaja, často ovplyvnia úplne všetko, čo bude nasledovať. Pri každej nehnuteľnosti sa preto najprv snažím pochopiť, ako ju pravdepodobne príjme dnešný trh a čo všetko môže ovplyvniť jej výsledok. Až potom riešim cenu. Práve z tohto spôsobu uvažovania vzniklo inteligentné ocenenie. Nie preto, aby určilo jedno číslo, ale aby vám pomohlo pochopiť, ako je váš predaj dnes nastavený a čo všetko môže ovplyvniť jeho výsledok. Pretože cena nie je začiatok predaja. Je dôsledkom toho, ako dobre ste celý predaj nastavili.